A vlastne, keďže ja chodím do Čičman už niekoľko rokov, asi 15 rokov, a mám tu dobré podmienky vytvorené u priateľa Jurka Kudiaka, tak sme sa rozprávali, poprosil som ho, že či by sme nemohli toto pekné podujatie urobiť v Čičmanoch. On bol nadšený tiež tou myšlienkou, no a vlastne tam skreslo tá myšlienka, že teda to urobíme tu v Čičmanoch. Na budúci rok vlastne sa rozhodne, že či budeme v tom pokračovať. Veľmi by sme chceli, lebo naozaj tu je úžasné prostredie. Chceli by sme tu pokračovať aj ľudia, keď mi telefonujú alebo pri osobných stykoch, stretnutiach, tak vravia, že sú radi, že niečo také pekné sme dotiahli aj do tejto časti Slovenska. Pekne, veľmi slušný. Ešte trošku mohol viacej povystúkať, ale ešte som za sebe pre doby dá. Áno, toto máš veľmi dobrý. Rada snína peknú dceru má. Poďme k nej, mládenci všetci, sme jednakí, ona nám ju dá. Poďme k nej, mládenci všetci, sme jednakí, ona nám ju dá. Ona nám ju jedala, len sa zasmiala. Prišiel k nej Janíček švárny, šuhajíček tomu ju dala. Prišiel k nej Janíček švárny, šuhajíček tomu ju dala. Čičmani, Čičmani, chymárna dedina, ale z nej vychodí všelak premilená. Chymárna dedina, ale z nej vychodí všelak premilená. Či to zvony zvonia, či orgány hrajú, či si to čičmanské dievčence spievajú. Či orgány hrajú, či si to čičmanské dievčence spievajú. Zvony to nezvonia, orgány nehrajú, len si to čičmanské dievčence spievajú. Dobrý deň, vážení prítomní, vážení hostia, a samozrejme aj milí účinkujúci, ktorí prišli z celého Slovenska pozdraviť naše stretnutie slovenských fujaristov, ktoré sa koná pod záštitou Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Dúfam, že tento krásny zvyk, ktorý sme obnovili v rámci Čičman a vlastne aj celého Slovenska, že chytí za srdce nie len nás, Čičmancov, ale ja si myslím, že celé Slovensko, všetkých ľudí zo Slovenska. A radi sa budeme sem vracať. Každú jeseň pripomínať si krásne zvyky, ktoré Slovensko žilo, udržiavalo, a ešte raz vás všetkých srdečne vítam. Ďakujem pekne, no aby sa im to lepšie začalo, tak ako si to všetci želáme, aby to malo tú správnu atmosféru, ale musím prezradiť, voľa kedy tu dokonca, ak som sa dozvedel, bývalo aj 1700 obyvateľov, a dokonca aj viac, potom zase aj menej, a teraz je ich tu okolo, ja som zabudol, koľko to hovorila pani starska, 190 obyvateľov, takže viete, medzi 190 obyvateľmi nájsť toľko zdatných žien a mužov a odhodlať sa postaviť oči z očí všetkým ostatným, nie je to také jednoduché, už teda krásne spevy z Čičňa. Na čičmanském chotári lípka zelená, na čičmanském chotári lípka zelená, pod ňou sú mladenci aj dievčatá.
pod venci muzika im hrá. Pod ňu sú mládenci aj dievky, pod venci muzika im hrá. Čičmánov dedine, čo sa stalo v Čičmánov dedine, o polnoci o 1 hodine, o polnoci o 1 hodine. Jedna panenka na vodu, išla jedna panenka na vodu.